Vítam vás v Štrasburgu, to je Gutenbergové námestie. Je veľmi pekné, ako vidíme je tu socha, ale hlavne je pekný napríklad tento dom, ktorý je veľmi zdobený. A ešte krajšie ako ten dom je táto katedrála, ktorá je tiež veľmi zdobená a je hlavne veľmi vysoká. Som povedal, že až do hora. Tu vidíme turistické informačné centrum. Tiež sú tu veľmi pekné domčeky pred katedrálou. A taktiež je tu katedrála pred katedrálou. Tu je katedrála. A tu má strop. Trošku mi pripomína katedrálu v Antwerpách, lebo má tiež iba jednu väžu. A idem sa pozrieť zvnúka. Takto vyzerá katedrála znútra. Prekvapujúca, je veľmi pekná. Čo sa mi trošku nepáči, že je tu dosť malá, že asi to nebude veľmi vidno. Pekný aj takýto Betlehem, ktorý tu je. Hlavne sa mi páči tento slon. Pripomína mi Côte d'Or. Som dostal na čokoládu. Veľmi sa mi páčia sošky na tomto stĺpe. Pekná je soška tuto, neviem, či to bude vidno. Keďže tam pozerá. A ešte krajšie tento obvoj. Vidíme, že to ukazuje úplne presný čas. A dokonca aj presný rok. Je to zázračná mašina. Som na nejakom úplne zapadnutom najmenšom námestičku. Ale páči sa mi, že v tomto Štrasburgu sú všade také pekné domy, na taký nemecký štýl. Pomedzi to sú všelijaké takéto vežičky, na taký stredoveký style. No a idem teraz k bode, lebo väčšinou pri vode je veľmi pekne. A tuto aj už sme išli okolo autom, takže tu bude určite pekné. Tu je už spomínaná rieka, ktorá je v skutku veľmi pekná. Vidím tu labute, ktoré sa tu nechávajú unášať prúdom. A pritom si snažia chytiť nejaký ten chleba, ktorý im tam asi ľudia hádžu povýše. A celkom mi to pripomína Paríž, hlavne tým, že mi je strašná zima. To mi asi najviac pripomína Paríž, nejak mi to v podstate vôbec Paríž nepripomína. Ale vlastne aj v Paríži bola voda, tak možno, že predsa niečo mi to môže pripomínať inom Paríži, ale zatiaľ mi to iba tou zimou. Tu vidíme ešte ďalší kostol. Neverím vlastným očiam. Toto je luxusný záchod, ktorý je verejne k dispozícii všetkým návštevníkom mesta. A čo je hlavné, je úplne zadarmo. A čo sa mi až tak nechce veriť, ale naozaj tam písalo, že tento záchod je zadarmo. A boli úplne krásne tie záchody, ale bolo mi to vôbec tam fotiť. Ale tiež mi to pripomína, zasa mi to pripomína Paríž, že keď som hľadal vtedy záchod, kde by som si zohrial ruky na nejakom hoteli, tak som nevedel nájsť, ale našťastie som vtedy aspoň dostal večeru. Takže dúfam, že teraz som síce mal aj záchod, ale dúfam, že aj tú večeru ešte niekde obdržím. Napríklad nejaký taký charitatívny dom by som mohol nájsť, kde by bol nejaký taký výčep pre bezdomovcov, tak že by som si dal nejaký trošku šošovicovej s čajkami, teda s labuťami. Sa pozerám na bar alebo reštauráciu, ktorá sa volá že Gália, čo mimochodom po hebrejsky znamená, že Božia vlna, a volá sa tak aj moja kamarátka z Izraela, takže preto viem, že sa to tak povie. A toto je univerzitný palác, vidím, že niekto tu cvičí. Sa pozerám na budovu univerzity, ktorá je skoro taká pekná ako budova Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Je tu taký parčík pred ňou. Teraz je dosť veľa aut, ale sú tu aj také deti, ktoré tu hrajú futbal bez problémov.
No a ja idem skúsiť pozrieť ešte k európskym inštitúciám, ešte mám dosť času. Túto budovu určite každý z vás pozná. Áno, je to budova Európskeho parlamentu. Nachádza sa pri takejto krásnej riečke. Ja som prišiel touto cestičkou, ktorá je asi určená hlavne pre bicyklistov a chodčuliarov. A za zmienku stojí, že asi tak idem po tej cestičke a oproti mne si vykračuje vidra. Ale nie kubenko vidra, ale normálna živá vidra z mäsa a kosti. Jak má byť, 63,42 cm. A trochu som ho zlakla a skočila do vody. Tak sa mi to páči, že takto v rámci mesta bijajú tu kubenkovia vidry. Ja myslím, že dobre zrobil. Tu sa dívam na budovu televízie Arte s takým nejakým ujom žirafiakom, ale asi to nie je veľmi vidno. Ale je tam socha uja, ktorý má hlavu žirafy. No a tu už ešte raz musím ísť k tomu parlamentu, pretože stal sa mi menší hop s mapou, že som išiel po tejto strane rieky. Na tej mape nebolo až tak presne zaznačené, že kde je presne ten parlament, a som tam došiel a som zistil, že tam není most, takže musím to ešte sa vrácať a obchádzať to. A tu niekde som zhruba stretol tú vidru, niekde tu, v týchto miestach. No, konečne som došiel až ku samotnej budove parlamentu. Je tam aj slovenská vlajka, niekde tuto, vzadu, tretia od konca. No ale nechcem ísť až úplne k tomu, som tu na takomto múriku, pretože tu je kontrola a bojím sa, že ma niekto zastrelí. Som na námestí Republiky, to je Univerzita Knižnica. To je asi opera alebo divadlo, a tiež je to veľmi pekná budova. A v strede, to je taký veľký krúhač vlastne, a v strede je veľmi pekný park. A je tma, takže to žiaľ nevidno. A na druhej strane tohto krúhaču je taká budova, čo tiež neviem čo je, ale pripomína mi to veľmi budovu železničnej stanice v Antwerpách. Sa na to môžeme pozrieť. A potom ešte vidno tú katedrálu, asi na každú stranu sú tu pekné budovy. Som pri budove Justičného paláca. Vidím, že aj vo Francúzsku sú veľmi pekné justičné paláce, to je ako aj v Belgicku. A tuto je nejaká bazilika, ktorá mi veľmi pripomína Kuckelberg v Bruseli. Takže je to také malé Belgicko. A teraz sa idem pobrať na Place de Belgique, takže áno, aj to mi pripomína Belgicko. Nie je to však iba samotné Belgicko, ktoré je pripomínané. Je to tiež aj Paríž. A hlavne sa mi páči, že tuto pri tej vode, jak je ešte taký chodník, no, tak jak v Paríži pri Seine, a robí to taký veľmi príjemný kolorit mesta. A práve skoro foťak spadol do vody. No, som tu na tom námestí, o ktorom som si myslel, že sa volá Place Belgique. Zistil som, že som si iba zle prečítal mapu. Volá sa to Place Broglie, alebo tak nejako. No a teraz už idem taďalto, s touto peknou ulicou, ktorá je na konci tohto námestia. A tak idem zase naspäť do centra, kde sa už stretnem s Lubošom a s Ivanou a pôjdeme asi sa spolu najesť. Som na námestí, ktoré je pomenované podľa tohto uja, ktorý sa volá, že J.B. Kleber. A vzadu vidíme Lafayette, to je ako aj v Paríži, ako sredisko. A je toto námestie, možno aj tá socha vám niečo pripomína, ale mne to, možno vám nie, ale mne to určite niečo pripomína, s Rubensovú sochou z Groene Placu v Antwerpách. A tu je strašne veľký stromček, taký veľký som ešte ani nevidel nikde. A tuto majú asi už dopredávali stromčeky, a myslím si, že už si ich veľa ľudí nekúpi. Nie, že by ešte na budúcoročné Vianoce. To je tiež nejaký pekný dom, ale neviem čo to je, lebo je to nasvietené, ale nie je nasvietený nápis, čo to je. Takže tak. Pozrieme sa, tu sú stromčeky, dokonca sú zasnežené. Pozerám, že asi to je umelý sneh. Nevadí. Hlavne, že by to nerozleptalo ruky. Som pri nejakých tých kanáloch, čo tu sú rozťahané z rieky. V mestskej časti, že Petit France, kde sa pôjdeme potom navapať. Asi niekde do takýchto pekných uličiek. A teraz už idem naspäť ku katedrále, kde sa už idem naozaj stretnúť, pretože už som konečne dostal SMS-ku. A ideme sa už postretať a potom sa už poberieme kade ľahšie. Tak som opäť na námestí Gutenberga, kde som začal dnešnú moju rannú púť za poznaním. A tuto je ešte stále katedrála, medzi tým nezbúrali, sa im dosť čudujem.
A už ma idú naložiť za chvíľku, lebo už asi o minútu prídu. Teda dúfam. Takto vyzerá moja izba. Mám tu dve postele. Jednu stoličku, druhú stoličku. List. Lampu. Kríž. Obraz. Veľkú lampu. Jedny dvere. Jednu skriňu. Druhé dvere. Jedno umývadlo. Jeden záchod. Dva uteráky. Jedno mydlo. Jeden pohárik. Jednu sprchu. 5 záchodových papierov. Nepoužitých. Jedno zrkadlo. Koniec hlásenia. Vítam ťa, Štrasburg. Dobre sa tu spalo. Dokonca mám jednu ruku voľnú, ale jedna ruka netleská. A tuto, za oknom, tu je taký parčík s takouto sochou, s takýmito všelijakými kríkmi. A tuto je taká ohrada a v nej chovajú srnky. Tak sa idem teraz pozrieť. Tu je spomínaná socha, a dokonca je ich aj viac. A tu je moje okno, z ktorého som sa pred chvíľou pozeral. Okno do izby číslo 69. Vidíme, čo je kľúčik od mojej izby. V centre svätého Tomáša v Štrasburgu. Čo inak mimochodom 69 je veľmi praktické číslo pre číslo izby, lebo je to zaujímavý prípad stredovej symetrie, lebo keď už je náhodou sa mi stane, že si pomýlim číslo a obmylom to naopak prečítam, tak stále to ostáva 69, čo je veľmi neuveriteľné. No a tuto už sa dívame na už spomínaný plot, na ktorom bývajú srnky, ktoré momentálne sú niekde asi ďalej, tak idem za nimi. Tak stále ich tu nejako nevidím, ale verte mi, že sú tu, pretože som ich tu už dneska videl, ale myslím si, že asi oni zaliezli do jednej z týchto domčekov, ktoré tu sú, kde oni majú nejaké svoje hniezdo, pretože sa im aj nečudujem, lebo je takých nepríjemných minus 2,1 stupňa a možno aj 4,2 stupňa a myslím, že je lepšie v takom domčeku ako na takejto planine sa pásť. Tak nič, no tak srnky nebudú dneska. Ba je to malina, preto len som našiel tie srnky. Boli úplne na okraji tejto ohrady, v takomto lesičku a sa tam niekde schovávajú predo mnou. Ale dosť mi je ľúto, že som si nezobral golfovú palicu, lebo určite v takejto ohrade by sa výborne hral golf. No a medzi takými srnkami som ešte nikdy nehral golf, no a ako vidíte, teda možno vy ani nevidíte, ale ako ja vidím, tak ich není až tak veľa, jak som myslel. Ale inak škoda, že je to nazumované. Som na Kleberovom námestí, kde som bol aj včera. Tu som obdivoval ten obrovský strom, čo tu bol, ale ako vidíme, teda ako nevidíme, už tu nie je. Máme možnosť nevidieť strom. No a teraz sa už pomaličky poberám odtiaľto preč zo Štrasburgu a bohužiaľ si odchádzame naspäť do Bruselu. Just the two of us. We can make it if we try.